Začal september, prvý školský deň už majú žiaci za sebou a pred nami sú teraz krátke televízne správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić bol dnes prítomný na slávnostnom otváraní novo vybudovaného domu zdravia Srbia v Stanari, blízko Doboja v Republike Srbskej. Pri tej príležitosti hostitelia odovzdali prezidentovi listinu čestného občana. Prítomný tu bol aj prezident Republiky Srbskej Milorad Dodik, predseda Shromaždenia Republiky Srbskej Nenad Stevandić a predseda obce Stanari Radojica Čelič. Práce na budovaní nového domu zdravia začali pred 2 rokmi na mieste, kde sa nachádzala stará ambulancia, ktorá bola zbúraná. V dome zdravia je zamestnaných 59 zdravotníckych pracovníkov, ktorí budú poskytovať služby pre vyše 5400 pacientov. Budovanie domu zdravia financovala vláda Srbska a projekt stál 3,7 miliónov konvertibilných mariek. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 29-ročného MG kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu krádeže. Je podozrivý, že jednému z návštevníkov v stávkovej kancelárii na území Starej Pazovy ukradol mobilný telefón. Že sa mu to nevyplatilo, to je páchateľovi asi už jasné, keďže bol zadržaný na 48 hodín a čaká ho ešte výsluch. V celom Srbsku vo vyše 1700 základných a stredných školách sa dnes po prázdninách opäť rozozvučal školský zvonček, a to pre vyše 240 000 stredoškolákov a 538 000 žiakov základných škôl a z nich 300 navštevuje základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka. Ako povedal riaditeľ školy Janko Havran, do prvého ročníka nastupuje 35 žiakov, v triede s vyučovacím jazykom slovenským ich je 19 a s vyučovacím jazykom srbským 16. Nás zaujímalo okrem iného aj to, ako deti strávili 2 voľné mesiace. Cez leto som tajšiu priateľky na Slovensko a sme sa tam hrali, kúpali a tak. A v akom meste si bola na Slovensku? V Bratislave. Hrala sa s kamarátmi, čítala som aj lektúru. Aj... Bola si aj niekde mimo Pazovy? Áno, bola som pri mori. Všetko je úplne pripravené pre sám začiatok. Najprv začneme dnešný program, dnešný deň aj v prvej aj druhej zmene hymnou Srbska. Potom sa im ja prihovorím týmto všetkým žiakom a potom prejdeme s piatakmi. Máme taký krátky kultúrno-umelecký program, kde potom žiaci prvého ročníka odídu do svojich tried a im je asi najzaujímavejšie. Im bude asi najzaujímavejší tento dnešný deň. Včera, ešte predtým, než začal prvý školský deň, sa na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove konala humanitárna akcia s názvom Podrži borbu, poklony torbu. Organizátormi už tradične bolo združenie Tata Mate a lokálna nadácia Stará Pazova v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova a Strediskom sociálnej práce. Zbierali sa školské tašky, zošity, písacie potreby, všetky potrebné pomôcky do školy a cieľom bolo zozbierané veci podeliť medzi deti zo sociálne slabších rodín, ktoré sú užívateľmi národnej kuchyne. My sme veľmi šťastní, že sa najprv kompanie, ktoré musíme spomenúť, sú to Salpo, Pangraf a kompania Gatarič, ktoré sa zúčastnili s novými taškami, tu ste mali príležitosť vidieť, písanky a ostatný príbor, ale aj občania Starej Pazovi taktiež donášajú aj od svojich detí aj nové, takže myslím, že rozvíjame tu nejakú empatiu a deti sa taktiež zúčastnili, pomáhajú nám to baliť a myslím, že bude úspešná akcia. V Starých Bánovciach sa v sobotu konala výtvarná kolónia s názvom Dunaj vo farbe a veršoch. Organizátorom podujatia bolo Združenie tvorcov v kultúre Podunavle. Zišlo sa tu mnoho umelcov z Podunajska, Starej Pazovy, Belehradu, Nového Slankamena, Golubiniec a prišli aj hostia z Rakúska. Tvorili nové diela inšpirované Dunajom, jeho tokom, aj pobrežím a okolím. Túto akciu podporila obec Stará Pazova, miestne spoločenstvo Staré Bánovce a početní podnikatelia, ktorí vnímajú dôležitosť takýchto stretnutí. Dunaj vo farbe a veršoch sa konal poprvýkrát a tí, ktorí sa tu zišli, dúfajú, že pokračovanie bude aj počas budúcich rokov.
Včera večer sa v Čortanovciach v Borovom háji veselilo, a to pri príležitosti budárskych dní, ktoré sú venované milovníkom vinohradníctva a vína. Okrem kultúrno-umeleckého programu sa konali aj súťaže. Ocenenie za najlepšie tmavé víno získal Milorad Miloševič, za svetlé víno Radojica Nikolin a najlepšiu rakiu má podľa porotcov Nikola Čobanovič. O najkrajší vinohrad sa starajú Radojica a Branislav Nikolin a najkrajšiu chatu má Liliana Abadžia. Súťažilo sa aj v ďalších zaujímavých kategóriách a tohto roku sa vyhlasovala aj najstaršia žena budárka a tento titul získala Katica Čurčinová-Seka. Nechýbali tu ani zdravotní pracovníci z Domu zdravia v Starej Pazove, ktorí prítomným merali cukor a tlak. Konal sa aj šachový turnaj a kultúrny program, v rámci ktorého sa okrem iných prihovorila aj predsednička miestneho spoločenstva Vojka Jelena Indičová. Toto spoločenstvo spolu s obcou Stará Pazova boli aj organizátormi oslavy. V Surduku sa cez víkend po prvýkrát uskutočnilo podujatie Vínska šetňa Pčelarica, na ktoré bol zvedavý veľký počet spoluobčanov. Dve známe vinárne otvorili svoje dvere a ponúkali degustáciu vína. Obralo sa hrozno a prítomní sa aj mohli povoziť na tzv. Fiakri. Ďalšia časť podujatia sa konala v centre dediny, kde sa súťažilo vo varení rybacej polievky. Ďalej nechýbal kultúrny program, vystúpili členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Markovič a ochotnícke divadlo Pepo Krsto predviedlo hru Malý princ. Prítomných počas večera zabával orchester RTV. Podujatie sa konalo vďaka podpore zo strany turistickej organizácie obce Stará Pazova a miestneho spoločenstva Surduk. 14. ročník motozrazu sa konal vo Vojke včera v organizácii motoklubu Fantomy a na dvojkolesových tátošoch tu jazdili nielen milovníci motorov zo Srbska, ale aj zo zahraničia. Hlavný program sa konal pred Domom zdravia vo Vojke. Už na obeci prítomní mohli pozrieť veľké defilé motoriek po uliciach, pričom o bezpečnosť sa postarali aj členovia policajnej stanice Stará Pazova. Motorky a hudba k sebe patria. Večer sa na pódiu predstavili rokové skupiny Surfery a VKV. Ako cez víkend prebiehali futbalové zápasy, konalo sa tretie kolo. V srbskej lige skupina Vojvodina o Mladinac remizoval s Naftagasom v Elemíre 0-0. Podunavac v Belegiši tiež bez gólov remizoval s Bečejom 1918. Vojvodinská liga skupina Juh, Radničky v Novej Pazove remizovali 1-1 s klubom Dolný Srem 2015 z Pečiniec. Jadran prehral v Báčkom Jarku s Mladosťou 1-2. Jednota ako hosť presvedčivo zdolala Šajkáš 1918 o skóre 4-1. Dunaj prehral s TSK v Temeríne 0-2. A ešte Sriemska liga. Sremac vo Vojke prehral s Borcom 1925 z Martiniec 0-2. V utorok v Starej Pazove polooblačno, sucho, príjemne, s teplotami od 17 až po 36 stupňov. Slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. Ďalšie dni veľmi podobne tak ako dnes. Na záver ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Bronislava, zajtra Otokar. Pondelkové televízne správy končia. Dovidenia zajtra.